Tak vítajte v mojej kancelárii na najbližšie 2 týždne. Tak a sme úspešne nalodení. Trošku sme sa báli, že bude dneska horúčava, ale nakoniec počasie vyšlo úplne luxusne, alebo luxusne, no je pod mrakom, do obeda brutálne lialo, ale teraz už neprší, a keď sme sa myšli, tak už nepršalo a práve, že sme sa báli 40 horúčav a miesto toho je príjemných 20 stupňov a dramatické počasie, kde sú tieto mrakodrapy a všetko tak pod mrakom, takže aj keď som išiel z taxika sem, tak sme to natáčali. A teraz máme hodinku a pol času pred večerou, ktorá bude na tejto lodi a potom o 9:00 večer vyrážame, povedal by som, na šíre more, ale ideme skôr na šíru dlhú rieku, i keď teraz sme ešte na rieke Huangpujiang, ktorá je tu v Šanghaji a do dlhej rieky sa musíme dopraviť, tá sa vlieva do mora nad Šanghajom, takže je o pár 100 km vyššie, takže tam sa budeme, dneska sa plavíme práve smerom k dlhej rieke, po rieke Huangpujiang. Za mnou vidíte Bund, šanghajskú promenádu a tuto za mnou sú mrakodrapy takto. Ale takto vám ich nemôžem ukázať, lebo potom nebudem nasvietený, keď mrakodrapy sú zaujímavé všetko než ja. A sme tu asi najstarší na tejto lodi, teda pardon, najstarší ne, najmladší na tejto lodi. A ja som tu určite jediný cudzinec, no a takže to bude zaujímavé. A sme tu najmladší, väčšinou na tejto lode chodia skôr starší ľudia, by som povedal, ale tým, že vlastne tieto lodné plavby, to je líne podnikanie. Ona sa tým 6 rokov živila, že predávala tieto cesty loďami, ale po európskych riekách, tak v podstate kvôli tomu, k tomu máme celkom blízko, máme to celkom zažité a boli sme už takto, sme sa plavili po Dunaji, Lia sa plavila aj po Španielsku, aj po Francúzsku a ja som, spolu sme sa ešte plavili po Rusku, čo bol asi najlepší zážitok, takýto na lodi, to bola skvelá plavba a však ukážem vám, pustím vám tu zo pár fotiek, čo sme zažili v Rusku, nech viete, s čím to môžeme potom porovnávať. Našiel dobrú polohu, lebo vidíte mňa dobre nasvieteného a vidíte aj mrakodrapy, ako sa tu na odrážajú v skle, lebo sú rovno predo mnou. Takže takto vyzeralo Rusko, no a tak to budeme porovnávať, že aké to je v podstate plavenie sa po riekách v Európe, aké plavenie sa po riekách v Rusku a aké je to plavenie sa po riekách v Číne. A toto je samozrejme trošku menšia loď, ale nie zas oveľa, tak asi, no možno by sa povedal, že je taká podobná. Takže bude to určite zaujímavé a som rád, že vás vezmeme spolu na cestu. Poďme si pozrieť, že jak to tu na lodi vyzerá. Som na to zvedavý, tak si spravíme takú malú prehliadku. Tu na za mnou je recepcia a tuto
je reštaurácia, kde sme boli na večeri. Však na večeru vás vezmem? Vezmem vás hneď teraz. Takto to tam vyzeralo. Tak sme po večeri, super bola, strašne milé bolo, jak dali aj tortu a tie rezance. V Číne dávajú totiž to rezance. Nudle sú totiž tako, že dlhé nudle, changshoumian, symbolizujú dlhý život, pretože rezance sú dlhé, tak ako niť života, nazvime to, takže preto to symbolizujú. A väčšinou čakali sme, že akože tortu asi dajú, ale že aj rezance dajú, to sme nečakali. To bolo jedných strašne milé, no. No a idem teraz pohľadať, čo tu ešte máme. Mal by tu byť dokonca aj bazén, ale neviem, či sa mi ho podarí nájsť. Tak som našiel ten bazén a aj takí sympatickí strážnici tam boli, taká dievčina s mladencom, ktorí to tam na to dávajú pozor a dokonca aj zadarmo počas tejto cesty, lebo táto plavba po dlhej rieke väčšinou býva krátka, týždená, kedy sa chodí z Chongqingu až na priehradu na troch súteskách. Ale táto cesta, ktorú ideme my, tak tá je tak ako keby novo vymyslená a ide 2 týždne a ide až zo Šanghaja do Chongqingu a proste takáto dlhá cesta nebýva úplne bežne, preto sú tu rôzne zmeny spravené. A jedna zmena v rámci toho je, že mnohé tieto extra veci sú zadarmo. To je fajn. Tak Liama už čaká hore, na streche, na palube lode. Odkiaľ je krásny výhľad, takže ideme sa pozrieť na palubu. Tak vítajte v mojej kancelárii na najbližšie 2 týždne. Máme za sebou dnešný prvý poldeň, toto sa ešte nenazva deň nášho výletu, však vidíte, ešte stále sme zaparkovaní v Šanghaji, pretože len o 4:30 po obede sme sa nalodili na túto loď a o 9:00 večer vyrážame, čože za pol hodinku a ideme smer dlhá rieka. No a v tejto izbičke, v ktorej ma teraz vidíte s týmto výhľadom, no s iným, každý deň s iným výhľadom, ale s krásnym výhľadom za mnou, tak tu ma uvidíte najbližšie 2 týždne. Kde vás vezmem na prechádzku mnohými mestami. Zajtra nás čaká mesto Yangzhou, potom Zhenjiang, Nanjing, Chizhou a ďalšie. Nebudem vám ich menovať, lebo aj tak ich hneď zabudnete. A ja si ich nepamätám. Ale zajtra máme mesto Yangzhou, čo je prvá zastávka. A to je taký už prvý celodenný výlet, z ktorého opäť bude jedno celé videjko. Videí nás čaká ešte celkom veľa.
Dajte odber, keď ste tu prvýkrát, dajte koment, či sa tešíte na tieto videjka, ja sa na to teším. Dneska s mojou narodeninovou Liuškou, jak budeme cestovať, moc sa na to teším, po dlhé dobe konečne trošku výlet mimo Šanghaju. A teším sa aj na videá, ktoré z toho budú, na fotky, ktoré z toho budú a skrátka úplne na všetko. Takže niekto prichádza. Čaute! Dlhá rieka je najdlhšia rieka Číny, začína sa v Himalajách, tak ako väčšina čínskych riek a do mora sa vlieva tesne na Šanghajom, alebo no dobre, tak tesne na čínske pomery, ale skrátka na Šanghajom. Okrem toho, dlhá rieka je aj tepna čínskej ekonomiky a hnací motor ekonomického bohatnutia vnútrozemnej Číny. A zároveň je to aj miesto s nádhernou scenériou a bohatým kultúrnym dedičstvom. V tejto rieke sa neprevážajú len kontajnery plné nákladu, ale aj lode s turistami, ktorí sa plavia od Šanghaja až do Chongqingu. A to je presne tá cesta, ktorá na najbližšie 2 týždne čaká aj nás.